Dobrý deň, milí Nitrančania. Keďže sa blížia voľby, veľmi rada by som vám predstavila jedinú ženu a zároveň najmladšiu kandidátku na primátorku mesta Nitry, Dominiku Tekeliovú. Vítaj, Dominika. Dominika je dievča z nitrianskeho sídliska, od narodenia žije v Nitre, kde vyštudovala strednú aj vysokú školu, konkrétne v odbore tlmočníctvo a prekladateľstvo. V súčasnosti ukončuje doktorát na Slovenskej akadémii vied v Bratislave a v rámci pedagogickej praxe učila študentov Nitrianskej univerzity Konštantína Filozofa. Dominika, tak vítaj u nás a prezrad nám, čo ťa viedlo k tomu, aby si sa rozhodla kandidovať za primátorku mesta. V Nitre som vyrastala, žijem tu, milujem toto mesto a viem o problémoch, ktoré sú tu. Všetci sa len sťažujeme, komentujeme, čo by sa mohlo zmeniť, aké to tu je. A ja som sa rozhodla, že začnem sama od seba. Mnohí majú rôzne poznámky a pripomienky, že mám mladý vek a tak ďalej. Ale ja som práve, ale mám taký názor, že čím skôr začnem, tak tým viac pre toto mesto môžem urobiť. Prečo by ti mali dať ľudia dôveru? Som mladý človek, nie som zaťažená tým, čo vek so sebou prináša a vidím potenciál v tomto meste. Som mladá, čiže mám čas, energiu a hlavne skutočne veľkú chuť pre mesto niečo spraviť. A chcem aktívne prispieť k tomu, aby sa toto mesto posunulo niekam vpred. To Nitra potrebuje. Chcela by som sa ťa spýtať, či nám vieš odpovedať na otázku, čím sa odlišuješ od ostatných protikandidátov? Ja a strana Sieť v Nitre vám predstavujeme unikátny projekt s názvom Poslanec 32. Aby som to vysvetlila. Mestské zastupiteľstvo v Nitre má 31 poslancov a my chceme, aby ste vy všetci boli tým 32. poslancom. Chceme vedieť, aké problémy vás najviac trápia a Nitru pália. A chceme, aby ste sa vy spolupodielali na rozhodovaní o problémoch, ktoré mestské zastupiteľstvo rieši. Dominika, tak prezrad nám priority tvojho volebného programu. Hlavnou prioritou môjho volebného programu je vrátiť život do centra mesta. Chceme zvýšiť atraktivitu centra mesta Nitry a to nie len pre Nitrančanov, ale aj pre turistov, ktorí prichádzajú do mesta. Ide hlavne o podporu spoločenských a kultúrnych podujatí v meste, ako aj podporu miestnych podnikateľov. Ďalšou prioritou je zmena vzťahu občan-mesto. A to už prostredníctvom spomínaného projektu Poslanec 32. Ďalšou prioritou je podpora športu v Nitre a samozrejme aj podpora pasívneho športu. A to vybudovaním nízkonákladových a street workoutových ihrísk v každom mestskom obvode. Ďalej sa chceme sústrediť a veľkú pozornosť chceme sústrediť bezpečnosti v rámci mesta a na sídliskách. Už vieme, my Nitrančania vieme, aké situácie sa tu odohrali. V neposlednom rade musím spomenúť parkovanie, s ktorým sa potýka každý z nás každý deň, či už v centre alebo na sídliskách. Dominika, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Všetci ti budeme držať palce. A čo by si na záver chcela odkázať všetkým Nitrančanom? Chcem hlavne apelovať na ľudí, aby sa zamysleli nad tým, ako vidia v budúcnosť v našom meste bez ohľadu na voľby. Dnešok rozhoduje o tom, aký bude môj, tvoj, náš alebo váš zajtrajšok. Preto vidíme sa 15. novembra, priatelia. Teším sa na vás.